kamatu. Može, kaj te nama sredić kad ideš naspjeti, tako je rovnako dugo djeje. Dobre smo. Dobre smo tu. Asi, ej, jasno. Sam tu. Budu tu. No boje da li će tu budu? Čakaj, čakaj, kopa boje da li će tu bude, ne? Aj, kopa boje da li će tu bude, a že boje da li će zobiraj djeťata. Ty si vedel, že popel má deťata? No nemá deťata. Má deťata? Tak modus má deťata, ne? Však ono aj spieva v tej pesničke, že za noc vedú nás deťata! Nie, oba má deťata. Jedno dieťa mi hovorili o vtip jednu, že sú dva kapre vo vani a jeden kapor hovorí tomu druhému kaporovi, že veríš na život po Vianociach? Nič nie je ďalej. Jak nič nie je ďalej, to čo je za vtip toto? Tá malá Popelová má nezmysel pre obor. Co je? Počúvajte, jak robí Mikuláš? Mikuláš, tak Mikuláš robí, že je. Nie, to je koktav jasič. Ale Mikuláš nijak nerobí, ne? On len je. No ale čo je? Vieš, čo je? On že existuje. Ja existuje. No dobre, ale čo? Je. No čo je, no čo je, no to čo má vo vaku, to je, ne? Ale nie, to vo vaku má vlúkanie. Ale však aj Mikuláš má vo vaku, tie oné sladkosti, ne? Však on to žere, a potom má veľké vlúko. No a jaký má chrbát? On nemá žiadny chrbát, nič, on má veľký bachor. Jak žere tie sladkosti s tou baťala v kuse, ne? Ale čokoláda je zdravá. Čo? Však zapremýšľaj trochu. Čokoláda, čo je? Čokoláda z čoho je? Čokoláda to je vlastne kakao. Kakao. A kakao z čoho je? Kakao z hrnečka pijem kakao, ne? Ne, to sú tie kakaové boby, vieš. Tak ja boby nemám, ja len saňky mám, boby nemám. Nie saňky ani boby, kakaové boby. Ale veď o nich je jedna pesnička. Znáš malý bez boby. Ale veď oni rastú na stromoch. Tie kakaové boby rastú na stromoch, čiže to je vlastne ovoce, zdravé, ne? Jasne, jasne, však to je to vysokoplodné, ne? No. Počúvajte, vidíte ten Mikuláš, my vieme tú básničku? No skúsme. Mik. Mik. Mikuláš prišiel s čertom na guláš. To nesedí, to nesedí! Už nemali v požičovni kostým čerta. No ale mohol si niečo iné zvaknúť. Tak ja by som mohol robiť tú toho Mikuláša, ja zložím aj takú básničku rimovaciu. Kedy? Teraz? No teraz. Godka písala básne. Fakt? Kde? No v obývačke. V kresle, vojnáciom. Počkajte, porozmýšľam. Už to mám. Sneží, sneží, zas Mikuláš má na zube kasy. Z tých cukríkov, čo mu žerie, čokolády nepriberie, už to každé dieťa vie, že čokoláda je ovocie. Si ole! Jaký dobrý počúvaj. Ty si jak ten Mozart, ne? Vybuď Mikuláš teraz. Môžem, môžem. No, pomeň tu, pomeň. To ide prvý. Vidím ja. Poď ty, ticho, ty si Mikuláš. Poď tu. Dobre sme. Veľká sála, dobre sme, ne? No, no, veľká sála, prázdna sála. To všetci sa doma regenerujú? Počúvate, je dneska vôbec toho Mikuláša. No, toto bude asi on. Pozri, pozriem, včera som mal krídla. Mal by som tam zaznačené. 21. Mikuláš bol. Už bol. Čestu. Tak to je 8 dní. 9. 9. 7. No tak, zrobme si my toho Mikuláša. Ošak čo, my si nezaslúžime? Poď, ale musíme celú vlastičku. Nie. No čo, bol si dobrý? Áno, áno. Tak tu je pre teba ovocie. Ó, ďakujem. Poď, tak ja. No musíme celú vlastičku. Nie, nemusím nič, nemusím. Poslúchal si? No, no. Tak tu je pre teba ovocie. Ale ja by som rád celú básničku. Ja na básničku? Ne, ne. Ako si... Bol si dobrý? Bol som dobrý, učal som
celý rok. Chlape, ty si zaslúžiš čokoládu. Chlapi, ja vás mám rád. Aj mi ťa. Keď mi na to teraz dojalo. Nemôžem, už tam. A však, tak poďme to zjesť, tak to sú aminokyseliny, ne? Poďme. Dobrý Mikuláš bol. Čo? Dobrý Mikuláš.